Ja tu, ty tu. Ahojte priatelia, takže máme tu nové videjko. Eduard Heger, všetci ste ho poznali ako bývalý premiér, predávač vodky. No ale zistili sme niečo viac a dosť ma to šokovalo, takže dávam to von. Edo, toto som si o tebe nemyslel, že práve ty si spúšťač povinného očkovania. Stále som si myslel, že to je Matovič alebo Krajčí alebo stále niekto taký v pozadí. Vplyvný, ale nie, bol si to práve ty. Máme dôkaz, sleduj. Povinné očkovanie proti ochoreniu COVID-19 je legitímnym nástrojom štátu. Povinné očkovanie sa dá na základe tejto analýzy zaviesť štyrma spôsobmi. Prvé, novelizáciou vyhlášky Ministerstva zdravotníctva, konkrétne číslo 585 z roku 2008, taktiež prostredníctvom novelizácie vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva alebo Regionálneho úradu verejného zdravotníctva. Tretí spôsob je novelizáciou zákona o ochrane verejného zdravia a štvrtý je samostatný zákon. Priatelia, videli ste to sami, kto je spúšťačom povinného očkovania. No a my ideme ďalej, mám toho viac na Hegera, aby sme spolu otvorili oči ich voličom, aby vedeli, ak si zvolia stranu Demokrati do parlamentu, čo ich čaká. Aby ich čakalo to, čo čakalo aj nás. Povinné očkovanie, testovanie. Je to tak, že tí, ktorí sú očkovaní, sú chránení, neprenášajú ochorenie a tým pádom tie rúška nie sú také dôležité. V súčasnosti to takto šíria očkovaní, a ktorí majú tiež lístok na slobodu. To nám už nevadí. V súčasnosti to takto šíria očkovaní, a ktorí majú tiež lístok na slobodu. To nám už nevadí. Je to tak, že tí, ktorí sú očkovaní, sú chránení, neprenášajú ochorenie a tým pádom tie rúška nie sú také dôležité. Edo, tak ako to vlastne je? Šéf covidového tímu tvrdí niečo iné, minister zdravotníctva zase niečo iné. Tak ako to vlastne je? Ste nás podviedli, všetkých ste nás podviedli do jedného. Takže ideme ďalej. Ako hovoríme v našej strane Demokrati, je potrebné začať hlbokú orbu. Tohto pojmu sa vôbec netreba báť, pretože to znamená, že pôjdeme do dôsledkov, že budeme odstraňovať príčiny a nie následky. Takže ty sa už vyhrážaš aj Robertovi Ficovi opäť, áno? Tak to nie je možné. Tak tá spoločnosť nie, že by sa už konečne sterila, nejako uvoľnila, ale ty na tlačovke sa ideš vyhrážať opäť Robertovi Ficovi. Stačilo Fica. Stačilo teba, môj zlatý. Stačilo Naďa. Stačilo vás všetkých. 35-ročných politikov. Takže ideme ďalej, Edo. Ja tu, ty tu. You always with us. Thank you so much. Edo, ja som si myslel, že Matoviča už neprekoná nikto. One time, next time. Ale ty prídeš za týmto šaškom do Kieva a počujem toto. Však veď to je normálne, že niečo neskutočné. Tak takto ty ovládaš ten jazyk. Takto ty si nás chcel takto prezentovať pred celým svetom. Ja keď som toto zazrel, ja neviem, čo mám k tomu povedať. Normálne, fakt, ja som normálne ostal hotový. Ideme ďalej, Do. Že nie je možné, aby človek, ktorý nenapísal jeden článok, kde ste čítali kedy nejaký článok od Zoroslava Kollára ako novinára? Ako je možné, že takíto ľudia vôbec majú takýto preukaz? A takýchto prípadov, či už novinárskych preukazov alebo iných preukazov, by sme tu ponachádzali veľa. Dokumenty, ktoré predložil, ukázal Zoroslav Kollár a Tibor Gašpar, neboli pravé, tak ako je možné, že iný vyšetrovateľ ešte stále vedie
trestné stíhanie, alebo začalo trestné konanie vo veci, kde sa opiera o tieto dokumenty. Jedna ruka nevie, čo robí druhá, alebo sa potom nehnevajte policajti a niektorí to robíte naozaj na politickú objednávku. Keď hovoríte že Zoroslav Kolár ukázal falošné dokumenty, Gašpar ukázal falošné dokumenty, tak ako na základe týchto dokumentov, vy sami to hovoríte s úradnou pečiatkou, môžete v inom konaní vyšetrovať Jara Naďa? Takže ty si, Juraj, už s Hegerom už nejakí veľkí bojovníci, pozerám. Dokonca ste zaútočili aj na opäť Zoroslava Kolára. Toto už je normálny nonces. Čo si vy vôbec dovoľujete? Kde sú naše migy? Kde je S-300? Prvé, dajte do poriadku to, čo ste tu narobili. Vaše povinné očkovania. Biznis. Kontajnerové mestečka. A potom choďte na tlačovky a rozprávajte o niekom, že je zlý, že si vymýšľa. Nadávate policajtom. Krivo ich obviňujete. Ani neviete vôbec, čo oni vyšetrujú. Hlavne, že tam hovoríte, že policajti robia na objednávku. Na akú objednávku? Povedz presne. Aký policajt? Tomu čo povedal? Takže tak. Juraj, onedlho vychádza video s tebou. Máme na teba taktiež krásne veci. Takže sa tiež. Ideme ďalej. Čaute.